Tieto dve krasavice čakajú na túto pravú vyvolenou, keď nejaká bude, no tá bude mať to šťastie, že sa toho napije. No. Dobrý deň, vážení Hamrčania. Pozdravuje vás starosta obce. Na obci žijú mladí, krásni ľudia, ktorí by mohli žiť v krásnom rodinnom zväzku a plodiť deti. Prečo to nerobí? Baví pracovať, hej, že bolo aut také vlasy, no a tak potom niekedy preháňam. No. Prečo je osud tak ľudí? Prečo som na svete sám? Monča, naša Monča. Automaticky. Dá si urobiť zubné protézy a bez konkurencie. S takým poprsím, Pane Bože. 25. júla chceme zorganizovať spoločenské stretnutie slobodných mládencov a slobodných dievčat na obci Zemplínske Hámre. Možno, že by sa prebudili hormóny a možno, že by sa aj vzľadli navzájom sebe, takže by sme z toho mohli mať nejaký spoločný produkt. A o 3. ráno by sme ich začali naspäť rozvážať autobusmi. Lipci sú sa sám, to ti pomínam, ľahko ťa nebyť, nic uvidíš, no ti říkám ja, ďabla sebe mám, ja záda si ho dám, do peky utíkám. I nechci zostať sám. Dobre, keď nepôjdu, je to dobré znamenie. Znamená, že sa niekde vytratili do prírody a už plodia deti. Ja nechci zostať sám, tu ti povídám, ako ťa nebyť, nic uvidíš, to ti říkám ja, ďabla tele mám. A tí lepší, tí geneticky fajnovejší, vycestujú na Mars. Noti říkam ja, diabla tele mám.